Máme tu králika na smotanie s estragonom, keďže ide Veľká noc a králik je dobrou tematikou, tak sme si ho pre vás prichystali a teraz si ho spolu navaríme. Tak poďme spolu na to. Tuto si predvaríme naše domáce noči. Slyšel jsem dobře? Trošku so špenátom a štipkou estragonu. Potom si ich dáme na panvičku a orestujeme. Máme tu konfitovanú cibulku do panvičky. Počkaj, nech to sa trošku rozohreje. Richard, kávu dopiješ? Rozohriaté, pridáme noči. Noky. Ľahká orestujeme. Máme trošku zeleného oleja, petržlenových listov. Trošku pre farbu, trošku pre chuť, viete ako. Tu je náš králik, varený. Teraz si ho trošku na masle osmahneme a potom pridáme našu omačku. Tu máme našu omajdu s estragonom. Je to kremová, zosmotaný, pravený králičí vývar, petržlen, cibulka. Dáme si trošku nášho králika. Ideme sa to pomaličky rozobrať. Tu máme tie naše noči zemiakové domáce. Uduž se tím nokem! Pečená cibula, horčicový kaviár, mäsko, omačka, trošku kôpor. Nemá rád kôpor, bohužel, potom nevie, čo je život. Kôpor a koriander sú cesta. Dejte to pryč. Mně se z toho dělá mdlo. Z těch noků. Idete do barce, ochutnajte a dajte vedieť, či vám chutilo. Čaute.